celá rodina inklinujeme k Tatrám, lebo sú naše a krásne a k turistike, lebo to prináša zdravie. Sme športová rodina a máme to tak v krvi, že navzájom súťažíme, aj keď nemusíme, aj pri obyčajnom oddychu a pri obyčajnej túre si dávame nejaké mety, takže máme to tak v rodine zaužívané, že troška aj medzi sebou súťažíme. Naše dnešné potulky začíname na Podbanskom a vybrali sme si jednu z najkúzelnejších tatranských dolín. Najprv pôjdeme na bicykloch a ďalšiu časť túry po vlastných. Počasie má byť do poludnia stabilné, no potom sú už v platnosti výstrahy meteorológov. Tak poďme na to. Kondička, ja myslím, že v celku to pôjde. Veď ma vyskúšate. Tichá dolina je dlhá a na tej bajke je podľa mňa ideálna, lebo je to taká asfaltka staršia už, čiže dá sa vybehnúť do kopčeka. Ušetrí si človek sily a potom tie bicykle sa dajú na konci doliny niekde schovať a vy si ešte pešie na túru na Kasprov vrch alebo do sedla Závory alebo kam to pustí už. Chodievame na bicykle, partia rôznej kondície a ten e-bike pre mňa urobil nový priestor v tom bicyklovom týme, lebo stačím hlavne do kopcov, takže mimoriadne to oceňujem. Cestou sme stretli lesníka z Tichej doliny a netajil, že sa máme na čo tešiť. Výhľady sú veľmi pekné, lebo z jednej strany, z ľavej strany je to hvoľný charakter, lebo to patrí do západných Tatier a z tej pravej strany to už má taký ten vysokohorský charakter. Na ceste sme nachádzali aj pozdravy od medveďov. Vraj sme sa mali vybaviť roľničkou, aby nás šelmy počuli, ale po niektorí žartujú, že tu už našli medvedí trus a v ňom roľničku, tak zisťujeme, ako to vlastne je. To sa len traduje, tak ako sa vraví o vkôprve, že medvedí kúpel, tak aj tá rolnička asi je len taká povera. Pediatrii sa venujem 36 rokov. Medicína a moja práca pre mňa znamená naozaj veľmi veľa. Povedala by som, že som si skvele vybrala. Cítim sa tam veľmi dobre. Robím tú prácu veľmi rada. Na konci doliny sme sa po žlto značenom turistickom chodníku vydali k cieľu našej túry. Tu nám detská lekárka rozprávala aj o tej smutnej stránke svojej práce. Nie každé dieťa sa z nemocnice vráti späť k svojim rodičom. Sú to ťažké okamihy aj pre lekársky tím. Ľudský život je jedinečný. Pre každého, komu je blízky ten človek, je to ťažké. My sme lekári profesionáli, na niektoré veci sa pozeráme naozaj profesionálne, ale myslím si naozaj, že táto práca si práve kvôli takýmto skúsenostiam vyžaduje aj osobnú empatiu, nie len tú odbornosť. Lekári majú často k svojim pacientom aj osobný vzťah, lebo je to o vzťahoch a nemožno oddeliť celkom profesionálnu prácu striktne od osobných emócií a pocitov. A pacientov, ktorých hlavne poznáme dlhšie, si všetci lekári, ktorí s nimi pracujú, získavajú k nim osobný vzťah. A keď vám odíde blízky človek, a to je blízky človek tomu lekárovi, je smutný a vo rovni keď aj plače. Tá rodina, ktorá ľúbi toho človeka, pre nich je to naozaj veľmi, veľmi ťažké a oznamovať smutné správy rodičom je jedna z najťažších vecí v mojej praxi. Táto lekárka ale rada spomína najmä na šťastné príbehy. Málo kto vie, že svojho času vyhľadávala choré deti najmä v osadách. Zachránila aj toto dievčatko. Jitku sme vtedy objavili s ochorením kosti a rodina tomu nevenovala pozornosť. A keď sme ju prvýkrát objavili v tej osade pri prehliadke náhodnej, tak sme našli 192 zlomenín. Ona bola veľmi učenlivá. Za pár dní v nemocnici dokázala veci, ktoré s ňou a predtým ich nikdy nerobila. Bola veľmi vnímavá. Určite. Je to jeden z pacientov, na ktoré sa nezabúda celý život. Celý čas sme čakali, že cestou uvidíme medvede, no odrazu sa pred nami z hmly vynorila nevesta so ženíchom. Boli sme už na hraniciach s Poľskom. Sme tu na svadobnej ceste. Cestovali sme 500 kilometrov. Vlastne sme už mesiac po svadbe a veľmi sme túžili sa nechať nafotiť v tejto časti Tatier. O tých výhľadoch mi moja milá veľa hovorila. Keď som bola malá, často sme sem chodili s rodičmi. Zalúbila som sa do tohto miesta. Peter sa musel zalúbiť tiež. Ja som sa zalúbil do Kataríny a už aj do Tatier. Ja myslím, že rodina pre každého z nás znamená veľmi veľa. To nie je žiadna novinka. Ako všetci máme veľmi blízky vzťah k svojim blízkym. A ja sa teším, že mám dve zdravé deti a 6 zdravých krásnych vnúčat. Snažíme sa s nimi tráviť maximum času a vracajú nám to, povedala by som, takou dravosťou, hravosťou, súťaživosťou, čo ja osobne mám veľmi rada.
Na Kasprov vrch sme prišli v hodine 12. Počasie sa podľa predpovede pokazilo a navyše z úplného ticha sme sa razom ocitli ako na korze. Z poľskej strany tu vedie lanovka a turistov je tu zväčša ako maku. Ja som teda plná aj lanov a nápadov a mám pocit, že som ešte furt niečo neurobila. V rozprávaní sme prešli k plánom tejto doktorky. Jej výzvou sú mladí lekári, sestričky a ošetrovatelia. Pre mňa toto je obrovská výzva, lebo naozaj tá stredná a staršia generácia zmizla z nemocníc a ostali tam sami mladí ľudia, ktorým chýbajú možno vzory a chýba im také práve cepovanie toho starého mazáka. Nie šikanovanie, áno, ale cepovanie v tom dobrom slova zmysle. Takže to je taká moja meta, odovzdať skúsenosti tým mladým ľuďom s nádejou, že to budú robiť ďalej a samozrejme lepšie. No nebojí sa pomenovať ani to, čo ju na slovenskom zdravotníctve trápi. Ja už to môžem povedať, za 36-ročnú prax vymýšľame teplú vodu, ktorá je už dávno vymyslená. Vraciame sa k veciam, ktoré tu už dávno boli a predtým boli zavrhnuté ako totálne zlé. A niekde sa motáme a nevieme sa z toho teraz vymotať. Našťastie zdravotníctvo je postavené na zapálených a vzdelaných ľuďoch. Ja na to staviam. A politici nám to žiaľ len sťažujú momentálne. Aj ona túži potom, aby jej oddelenie bolo raz moderné. Podľa nej však slovenské nemocnice budú krajšie, ak ľudia, ktorí v nich pracujú, nezabudnú na to, že pacient je predovšetkým človek. K životu potrebujeme dobré veci, ako dobré jedlo a dobrú posteľ, ale predovšetkým potrebujeme vľudné slovo. Tá odbornosť sa od nás očakáva ako samozrejmosť, je to naša práca. A v tom zdravotníctve vnímam, že niekde my sami robíme chybu a toho vľudného slova, úsmevu by sme mali naozaj pridať. Žiaden lekár vám recept na pohodový a šťastný život nepredpíše, ale táto pediatrička nám ten svoj prezradila. Mať rád seba, blízkych, okolie a pozitívne myslieť rozhodne. To myslím, že je taký všeobecný recept. Pani doktorka, vidno, že pohyb máte v krvi. Chvíľami som mal naozaj pocit, že ste sa ani nezadýchali. Bol to veľmi príjemný deň a veľmi si vážim to, že ste sa s nami na tieto potulky horami vydali. Mňa teší zvlášť, pretože pre mňa to je vzácna chvíľa. Mám pomerne málo času sa túlať horami a troška ma, úprimne poviem, odrádzajú tie davy ľudí. A dnes sme vlastne tu nikoho nestretli, len sme tu boli sami, takže bolo to nádherné. Túto túru zvládnete aj so svojimi deťmi. A tak, ak hľadáte kombináciu bicykla a horskej turistiky, toto je ideálna voľba. Jeseň je na túry úplne najkrajšia a my sme vždy radi, ak vás naše potulky inšpirujú. Spod Kasprovho vrchu Beata Šoltisová a Jan Tribula, Televízia Markíza.